Predvádzacia akcia. Žiadna suchá teória, ale naozajstná prax. Urobíme z teba profesionála na projekty. Na predvádzacej akcii Kladenie dlažby ti Hornbach ukáže, ako klásť dlažby vo vnútornej i vonkajšej oblasti s rovnakým vzhľadom a vytvoriť tak optické predĺženie podlahy do vonkajšej oblasti. Na voľne prístupných predvádzacích akciách uvidíš v našom predvádzacom stánku všetko, čo musíš vedieť o kladení. Súčasťou bude kladenie dlažby na dlažbu. Ukážeme ti prípravu podkladu a kladenie separačnej izolácie. Potom nanesieme lepidlo a položíme dlažbu. Pomocou nivelizačného systému zaistíme dokonalé prechody a rovnomerné škáry. Vo vonkajšej oblasti umiestnime dlažbu na rektifikačné terče a nivelizačné doštičky do správnej výšky a vykonáme nivelizáciu. Jednoduché kladenie dlažby. Hotovo! Takže vzbudili sme tvoju zvedavosť? Potom príď na naše voľne prístupné predvádzacie akcie k nášmu predvádzaciemu stánku.